Vláda Slovenskej republiky vydáva každodenne viaceré opatrenia a odporúčania, ktoré majú zabrániť šíreniu nového koronavírusu. My sme vás počas minulého týždňa informovali o potravinovej pomoci, ktorú v tejto ťažkej chvíli ponúka nové mesto nad váhom svojim seniorom. Mesto ďakuje všetkým dobrovoľníkom, ktorí sa rozhodli dôchodcom podať pomocnú ruku a v týchto aktivitách plánuje pokračovať aj naďalej. Vážení novomešťania, dovolte, aby som vám v tejto náročnej dobe sa všetkým poďakoval, ktorým akýmkoľvek spôsobom pomáhate svojmu okoliu, svojim blízkym a svojim susedom. A zároveň vás opätovne aj tak požiadal a vyzval mesto chce aj naďali pomáhať. Najohrozenejším v dnešnej dobe to sú naši seniory. Aby ste, ak viete o takých senioroch vo svojom okolí osamelých, ktorí potrebujú pomoc dovozom potravín domov alebo potrebujú, majú problém s zabezpečením ochranného rúška, píšte mailom na mesto alebo volajte na číslo telefónu linky pomoci pre seniorom, respektíve pre tých, ktorí majú akýkoľvek problém s dovozom potravín domov. Od stredy 25. marca je povinnosť každého obyvateľa nosiť ochranné rúško všade mimo svojho bydliska a mesto sa preto rozhodlo pomôcť seniorom s distribúciou rúšok. Mesto v súčasnosti dokáže v obmedzenom počte poskytnúť ochranné rúška, ktoré ušili vlastne ochotné, ochotné pracovničky. Mesto zabezpečilo materiál, je to materiál zo 100% bavelný, teda rúška sú opätovne nositeľné, oprateľné a po ožehlení opäť použiteľné. Ak teda poznáte seniora, ktorý potrebuje pomoc s dovozom potravín alebo zabezpečením ochranného rúška, kontaktujte tieto linky pomoci. Ak budeme súdržní, spolu to zvládneme. David cvitač, televízia, pohoda.